Čaute ľudia, v tomto videjku dneska si ukážeme, ukážem vám, ako ja hľadám mravce. Takto som si prišiel na svoj spot, kam veľmi často chodievam, hlavne na Camponotus, Ligniperda. No, Herculanus, tu som ešte našiel, ale tie latinské názvy, kto to nepoznáte, tak proste tie veľké, také obrovské mravce, čo dám vám sem aj obrazok. Ideme sa pozrieť, či tu také nemáme pod kameňmi. Aj takto na zemi normálne sa dajú nájsť, ale musíte mať fakt veľké šťastie. Tu už formika prvé, ale to sú iba robotnice, to je nám na hovno. Prvý kameň. Nič, škoda. Ja vám toto aj pretočím. Možno, ak sa aj to bude chcieť. To je hrozné. Tak to natáčať. Mávkový. Kde je vec? Čo ma tu má doslova? Nenáda. A tam ste ho videli. Na ruke a zrazu kde odšprnul, to neviem. Ďalší kamienok. Viem, že sú tu aj veľké kolónie, ale tiež si ukážeme. Je možné aj nájsť kráľovnú s veľkým šťastím v tej kolónii, keď obletíš ten kameň, a musíš mať fakt, že veľké šťastie, aby si mal tak formika rufa. A to keď strčíš paprču do brániska a omylom, tak máš po ruke. No. Napíšte vy, aké ste mali šťastie. Tento môj. Asius. Nigga. To sú ďalšie. Fakt, jaká nasa. Ty kokos. To už sú... To nie sú... Asius. To sú formika. Ale neviem aké. Napíšte mi. Viete. Prvé Asiusky. Ja vám si neviem ukázať. To je tam, potom dáme. Asius. Iba robotnica. Skúsim nájsť aj majorov dneska. Ale hlavne chcem tie kráľovné nájsť. Pavúk. To už som asi obrácal, len som slabý. Nič. Pod takýmito veľkými kameňmi sa skrývajú takedy. Formika. Nové robotnice. Také bledé. To sú také čierne. Keď sú bladšie, to sú nové. Dneska alebo včera sa vyliali. Taký mladý majú, ale ukážem vám ho. Aj tak. Sa mi chce. Maja. Musel to na tých
tu takto polený, ale no, fakt, že málo kedy nájdete kráľovnú. Tu sme minulý rok s kamarátom našli kráľovné, takto pod týmito malými. Kokos tu čo? Sobota tento rok. Tento rok som našiel, že 3 kráľovné a to tiež formika. Iba to je hrozné chovať. Tie formiky. Taký teplný druh, že to sa nedá ani chovať pomaly. Kamponotus, to sú najlepšie hľadom. A kráľovná. Tu je. Kráľovná. Farmiky. Dáme na spatek. Vždy obracam na spatek. Aha. Ty kokos, to sú majory. To je Herkulanus. Sa mi zdá. Ale keď som nevidel toho majora. Podľa tých majorov sa to dá ľahko rozlišiť. Či to je Lasius alebo čo to je. Okay. No, to je napríklad Lasius. Bo nemá taký červený tuto. Herkulanus má taký červený zadoček. Porádne už. Sredine. Formika. Nič. Minulý rok som povedal, že formiky hľadala ani hovno som je našla. Toto Tetramorium. Tetramorky. Tie by som chcel chovať, ale už mám jedný. Zajíčka. Okay. Také lepotky. Mi to nechce zaostriť. V larvách. Pekné. Tak bol ten kameň. Tak, kde to? Nič. Ja som hneď ráno, lebo aby to neboli ľudia. Potom môžeme ísť skúsiť aj pohľadať, sa vyštíku to. Môžeme ísť pohľadať aj slepúchov, ale to asi na iné videjko. Neviem, či to sa chcem dávať úplne. Ja to mám iba takých 5 plechov. To nič skoro není to
rýchlo obratím, tak to asi na shorts iba dám. Pod týmto som našiel najviac hram kalmy. A už to konečne. Majority. Poďme. Už je tam. To už tu nič nenájdem, tam už nič není. No tak asi toto videjko už ukončujem, lebo nič som tu hľadám nenašiel pomaly, iba okrem formiky kráľovien, tak nič som pár lígny perda, ale to iba kolónie, to neberem. Tie môžu zostať tam, kde sú. Pod týmto určite by nejaká bola, ale to by som urobil, že hodinové videjko a to bolo to. Všetky kamene, kokos poupracať. Kladi kráľovnám pár. Tak to sa mi neoplatí. To, a keďže to predávam, čo nepredávam, tak to by som z toho nič nezarobil. To by mi nedával zmysel hľadať. Škoda. Včera som našiel dve. Jedno videjko budem tiež vydávať aj. A to videjko by ste už tu mali mať. Postrihané. Medzi shorts. A končím videjko. Dajte like, odber, ak sa vám takýto content páčil. Krásne výhľady. A čauko.